Pri akej príležitosti sme sa tu stretli? Každoročne organizujeme pri príležitosti výročia Slovenského národného povstania Vatru na Vartovke. Aj toho roku tomu nie je inak a dnes sme sa tu mohli stretnúť jednak s našimi vzácnymi hostiami, ako aj s obyvateľmi mesta Krupina, ale aj širokého okolia. Naše pozvanie prijali pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Tibor Lebocký, ako aj poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja Štefan Matejkín, či starostovia a starostky z našich okolitých obcí, ale aj Krupinčania či nekrupinčania, ktorých kroky dnes mierili sem na Vartovku. Prečo práve tu? Myslím si, že Vartovka je jedno z najkrajších miest Krupiny, aj keď Krupina je celá krásna, ale je to už taká tradícia, ktorá sa datuje ešte od rokov, myslím, 80., 90., že sa vždy organizovali vatry práve tu na Vartovke a ani dnes tomu nie je inak. Čomu vďačíme za to, že Vartovka vyzerá tak, ako vyzerá? Tak pravidelne sa naši zamestnanci o Vartovku starajú. Aj momentálne nie tak dávno sme podávali projekt cez nadáciu Orange, kde sme chceli urobiť tabule, ktoré budú zvýrazňovať všetky okolité významné vrchy na Slovensku, ale aj v Maďarsku. Všetky tie, ktoré sú turistovi či návštevníkovi voľným okom viditeľné, samozrejme za priaznivého počasia. Takže návštevníci Vartovky, ktorí budú mať chuť sem zamieriť, môžu si tam nájsť na informačných tabulách presklených všetky významné vrchy, ktoré sa tu na okolí nachádzajú. Zaujímavosťou je to, že z každej svetovej strany, čiže od severu, od juhu, od východu aj od západu. Osmani už neohrozujú. Čo ju ohrozuje teraz? No, osmani nie, ale ohrozujú, myslím si, vandali a neprispôsobiví občania, ktorí nám žiaľ pomerne často ničia vnútorné steny, ako aj drevené časti veže, takže chcel by som apelovať na všetkých ľudí, že financuje sa to z daní všetkých občanov, takže si myslím, že táto naša jedna z najvýznamnejších pamiatok, alebo by som povedal najvýznamnejšia pamiatka, ktorá nás prezentuje široko, ďaleko, si určite také zaobchádzanie nezaslúži. Žiaľ, máme aj takých ľudí medzi sebou, ktorí si nevedia ovládať svoju silu a ničia tieto pamätihodnosti alebo tieto významné miesta. Určite si zaslúži veľa pozornosti. Čo plánujete s ňou do budúcna? Tak do budúcna chceme určite pokračovať vo výstavbe prístupovej komunikácie až sem hore k Vartovke, samozrejme podľa finančných možností, ale snažíme sa každý rok potiahnuť aspoň nejaký ten kus cesty bližšie k Vartovke, aby turisti, ktorí ju chcú navštíviť, mohli sem prísť autom alebo autobusom bez obáv, že sa im môže auto poškodiť. No a samozrejme budeme potrebovať do budúcna už opravovať jednotlivé drevené časti, hlavne teda šindel, takže s našimi projektovými manažermi určite budeme pripravovať aj projekt na obnovu alebo sanáciu, rekonštrukciu, opravu niektorých častí veže, hlavne teda tých drevených častí. Priestor je tu krásne udržiavaný. Stará sa o priestranstvo mesto? Mesto Krupina pravidelne chodí zbierať, čistiť odpadky sem. Takisto udržiavame kosením či vytínaním náletových drevín, ktoré sa tu okolo nachádzajú. Je tu prevažne agát, takže zarastie to vždy pomerne rýchlo. Takže naši pracovníci aj tentokrát, ale pravidelne niekoľkokrát počas roka tieto priestory kosia, čistia, starajú sa o ne tak, aby boli lákavé pre turistov, ale aj pre domácich návštevníkov. Vrátim sa ešte k tomu výročiu SMP. Čo ešte chystá mesto Krupina? Tak mesto Krupina chystá aj k výročiu Slovenského národného povstania, ale aj k ukončeniu leta, rozlúčky s letom niekoľko významných kultúrnych podujatí. Je to jednak rokový festival, ale aj preložený koncert Lucie Bílej na 6.9. Takže tých podujatí si myslím, že aj počas jesene bude niekoľko a naši obyvatelia, tak ako aj návštevníci mesta, si budú mať možnosť určite z tej plejady podujatí vybrať to, ktoré ich oslovia, ktoré sa im zapáči. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pri akej príležitosti ste navštívili to krásne okresné mesto Krupinu? Je toto krásne okresné mesto Krupina, ako aj toto miesto Vartovku, navštevujem pomerne často, lebo som poslancom Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer sociálna demokracia a práve okres Krupina a aj susedný okres Veľký Krtíš je môjim gestorským okresom, čiže zabezpečujem ten priamy kontakt samosprávy mesta s klubom poslancov a s Národnou radou Slovenskej republiky. Takže chodím do Krupiny pomerne často a veľmi rád. Mám tu aj poslaneckú kanceláriu.
Ako teda pomáhate mestu Krupina v Národnej rade? Tak to by bolo na dlhšie rozprávanie, pretože nie každá akcia, ktorá je rozbehnutá, sa podarí aj zrealizovať. Mnohokrát sú skutočne objektívne dôvody, ktoré bolo treba vysvetliť naozaj od základov. Ale dovolím si tvrdiť, že spoločne s pánom primátorom Vazanom, ako aj s ostatnými poslancami mestského zastupiteľstva a vôbec s pracovníkmi mestského úradu sme mnohé aktivity dotiahli do zdarného konca a podarilo sa nám nasmerovať nemalé finančné prostriedky do rozvoja tohto regiónu a pevne verím, že pri najbližšom výjazdovom rokovaní vlády, ktoré sa uskutoční v Žarnovici, sa nám podarí ďalší, povedal by som husársky kúsok, ktorý keď dovolíte, tak zatiaľ neprezradím, že čo je jeho zmyslom. Chcete si nechať tajomstvo? To je také naše malé tajomstvo. Snažíme sa dosiahnuť to, aby v Krupine došlo aj k rozvoju, respektíve k rekonštrukcii istých športových stánkov, ktoré by mali slúžiť predovšetkým pre naše deti a mládež. Kedy vás môžeme nájsť vo vašej kancelárii? Viete, ono je to tak, že tie naše poslanecké kancelárie sú funkčné v podstate dennodenne cez našich administrátorov. Máme tam pracovníkov alebo pracovníčky, ktoré v prípade, ak je nevyhnutné stretnúť sa zabezpečiť stretnutie občana s poslancom Národnej rady, tak nám to signalizuje a my sa sem dostavíme. Obyčajne to býva tak, že keď sa nazbierajú 2-3 prípady, tak určite, že do kancelárie prídeme. Ale pri tých našich povinnostiach, ktoré máme jednak v Bratislave a ako som spomenul, napríklad aj konkrétne aj vo Veľkom Krtíši. A okrem toho samozrejme máme množstvo ďalších aktivít, aj spoločenských, tak je nemožné, aby sme sedeli v kancelárii poslaneckej a čakali, či niekto príde, či niekto niečo potrebuje alebo nie. Sme radšej, keď robíte niečo pre mesto, ako keby ste tam mali sedieť. Samozrejme. A viete, tá krutá pravda tu existuje, že ak niečo chcete dosiahnuť, tak musíte ísť na to mesto tam na Dunaji. Tu sem ani investície, ani politici za vami neprídu. Ďakujeme veľmi pekne. Prosím, tešilo ma, ďakujem pekne. Ďakujeme. Tak ja sa volám Tibor Lebocký a som poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer sociálna demokracia, člen výboru Národnej rady pre pôdohospodárstvo a životné prostredie a zároveň člen osobitného kontrolného výboru na kontrolu vojenského spravodajstva. Ďakujeme. Odkiaľ ste? Z Krupiny, rodák. A vidíme na vás kroj, takže z akej formácie? Tento kroj je hontiansky tradičný kroj a obsahuje vlastne široké nohavice, košelu so zapnutým rukávom, to je hlavne dôležité, naše hontianske. Čo budete vlastne na tejto udalosti robiť? Tak som to už po druhý krát, pán primátor ma pozval hrať hymnu Slovensku, keď sa bude zapalovať vatra na Heligónke, takže to bude moja dnešná úloha. Ďakujeme. Aké dobroty to chystáte? Grillujeme kovásky, bôčik udený a to je všetko. Samé zdravé veci? Samé zdravé veci, presne tak. Dietné? Dietné. Nízkokalorické a málo cholesterolu? Áno, máte pravdu. Ďakujeme. Prečo ste vlastne prišli? Dobrý deň. Chodievam stále sem, sa mi tu páči zajedno aj prostredie je tu pekné a hlavne je výročie Slovenského národného povstania, tak úctiť si tak ako takú pamiatku. A je tu aj spoločnosť, dobrá hudba, také prostredie veľmi dobré. Prišli ste pešo? Peši, áno, aj v rámci prechádzky, aby sme mali. No a tiež opiesť špekačku. A tak. Ďakujeme. Ja, že strašne sa mi páči, že tu krásne hrajú, lebo mám rada ľudovky. Najradšej by som si hneď zatancovala, keby bolo s kým, pretože v Krupine nie sú tanečníci na tanec. Mám tu vnúčika, takže sa teším s tým a teším sa, že som s ním mohla na to prísť, na takúto krásnu akciu. Takže musíme vám nájsť tanečníka. To áno, to by som bola rada, lebo ja strašne rada tancujem. Niekto nech vás vykrúti. Tak vyzvite, kto ma chce vykrútiť. Veľmi rada. Ďakujem veľmi pekne. Za čo ja ďakujem. Ako sa voláš? Ja, Adrianka. A tešíš sa dneska na vatru? Áno.
Aj si pomáhala? Čím? Čo si tu dneska robila? Pomáhala si mamine pripravovať stravu? Áno. A aké dobroty má mamina prichystané? Špekáčky, voľaké pivko, no ešte neviem čo. Tak. A budeš až do konca? No budeme tu do 10. Tak, povedala mi mamina. A do školy sa už tešíš? Áno, za kamarátkou. A do koľkej ideš triedy? Do 2. Čiže písať, čítať, počítať, čo už všetko vieš? No, troška. Iba troška? Dobre. Napím 2. Ďakujeme. Dobre. Ako sa vám páči? Akože páči sa mi v poriadku, to tu je len, akože ešte tu je menej ľudí, ale tak v pohode. A dokedy teda plánujete ostať? Okolo tej 10. po 11. Ďakujeme. Ako sa ti páči dnešná akcia? No, je tu veľmi pekne. A s kým si prišiel? S rodičmi, no. Čo všetko si ochutnal? Ochutnal som špekačku a to asi tak všetko. A pivo? To som už pila, ale nie dneska. Ďakujeme. Odkiaľ ste prišli? Z Krupiny. Ako sa vám páči? Dobre. Je tu fajn. Sranda. Čo viete o SMP? Nič. Ďakujeme. Dneska je na Vartovke Vatra a veľmi sa teším. Pozdravujeme divákov Krupinskej televízie.